Ty nás ešte nesleduješ? Tak zaraď odber a pridaj zvonček. A nebudeš ľutovať. Mišo, prosím ťa, nesed na tom aute, veď ťa za to zdrbu v diskusii, to dobre, sa nerobí. Sorry. Ale však ty si na ňa nemôžeš stanúť, aký si krátky. To je pravda, no. Nie je vôbec náhoda, že v tomto videoteste porovnávame dve najštýlovejšie malé mestské crossovery. Stoja na spoločnej platforme, iste viete, že Nissan, Renault a Mitsubishi sú spoločne v jednej koncernovej aliancii. A kým priznám sa, nebol som veľkým fanúšikom Nissanu Juke prvej generácie, pretože na môj vkus bol veľmi prehnaný, lacný a tým pádom nie úplne vydarený. Množstvo ľudí malo úplne iný názor, pretože pre Nissan to bol po Qashqai druhý najpredávanejší typ v Európe. No dvojka sa mi páči náramne dizajnom a preto v tomto videu budem hájiť farby Nissanu Juke druhej generácie. A ja naopak Renaultu Captur druhej generácie, ktorý od tej prvej, ktorá bola dosť taká ženská zaoblená, ale mimoriadne obľúbená medzi všetkými, tak teraz nabral také svaly a mne sa páči viacej ako ten tvoj. Ja musím povedať, že tvoje auto sa mi takisto páči veľmi, ale toto auto pripomína doslova ten koncept, je veľmi športovo agresívne, je dosť väčšie ako predošlá generácia, čiže kým tá predošlá generácia v podstate miesta vzadu mala na odkladacie tašky alebo pre deti, toto auto je dlhšie o 7 cm a rázvor, prosím ťa, je dlhší až o 10. Takže zrazu je aj priestor vnútri a aj kufor, k čomu sa dostaneme, podstatne väčší. Ale stále pre tých starších ľudí príliš mi nepríde teda. Akože minimálne k tebe sa mi už tak vekovo nehodí. Ja som tesne po 40-tke, no faktom je, že aj Juke sa kupoval v priemere vo vekovom rozpätí 40+, čo ma tiež veľmi prekvapuje, lenže mal veľký úspech pre príjemné ceny a takú jednoduchosť do mesta, hlavne medzi dôchodcami, čo mi tiež samému vyráža dých. Mne je ľúto, že ten predošlý mal k dispozícii aj dieslik a možnosť pohonu oboch náprav, čo pre crossovery alebo SUVčka vždy tak preferujem a myslím si, že by to tie auta mali mať. No na druhej strane môžem ho mať v dvojfarebnom vyhotovení, tak ako ty a tuším v 26 rôznych kombináciách. No za to ja ich mám 27 a ešte mám aj viac kombinácií motorov, pretože ja mám nielen benzín a diesel, ale ešte aj LPG pohon a plug-in hybridný pohon. Čiže tam si asi skončil, Maroš. Tomu sa nevyrovnáš. Každý bude mať viac v kombinácii, keďže k dispozícii tu je len jeden jediný motor. Má objem 999 kubíkov, výkon 86 kW a pohon len predných kolies. Ja jediné, čo si v tomto môžem vybrať, je, že či budem mať manuálnu 6-stupňovú alebo Renaultiackú 7-stupňovú EDC-čku. Čiže si prehral vlastne, si to priznajme. No, tak sa poďme baviť o cene, keď som prehral. Ja začínam na nejakých 17 a tak, ako tu leží a stojí tento nádherný dvojfarebný športový Juke, 22200 a jediný príplatok, ktorý má vnútri, je 8 reproduktorový systém, z toho 4 reproduktory sú umiestnené v opierkach hlavy. Takže 23. OK. Ja začínam na veľmi podobnej sume, aj keď táto výbava Intenzie je trošičku drahšia, hlavne s týmto motorom. Tam začínam na 22 600, tým, že tu je asi každý možný príplatok, tak to je 28 330. Ešte raz, hlasnejšie prosím. 28 330 eur. Tak ja myslím, že už teraz je jasné, kto to vyhral. Ale dizajnovo to nie je jasné, tak nám určite dajte do komentáru vedieť, ktoré z týchto dvoch aut sa vám viacej páči. A to dostane aj prvý bod, pretože myslím si, že každý tu má nad 18 rokov a si vyberie Captur. AZ Pneu. Najlepšie miesto pre pneumatiky. Toto je rádio, ktoré má gule. Rádio Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Autobazár EU. Najväčší autobazár na Slovensku. Keďže sú na spoločnej platforme, je dosť pravdepodobné, že tie kufre budú
spoločne veľké. Prosím ťa, tomuto hovoríš, tých 420 litrov, tomu neverím. Ja totiž môžem na prvý dojem malý kufor zásadne zväčšiť, tým, že si dám podlahu dole a medzi tým ešte, keby bolo treba, tú dosku aj takto uložiť. Čiže hneď dve praktické riešenia. A teraz klasická rodinka na výlet, samozrejme najväčší kufor maminkin, pochopiteľne. Jeden, aha, dva, tri. To nevychádza. Ja som práve nejak narazil na to, že mamička asi necestuje, človeče. Dobre, musím skúsiť inú kombináciu nejako. Nie je možné, aby som tam tie kufre nedostal, takže po chvíľke hútania, keďže ja som taký celkom vášnivý hráč Tetrisu, som našiel asi jednu možnú kombináciu, ako tam tie 4 kufre dostať. Už skončilo tvoje predstavenie, alebo... Hej. No, hej. Tak. Dovol mi, aby som ti predstavil 422 litrov. A teraz... Radšej čo ti tam trčí, prosím? Radšej sa podrž. Čo si sa zblázil? 536 litrov. Čiže... A dokonca, alebo na nešťastie, aj svokra ide na dovolenku. Čiže... Čo si? A takto vyzerá kufor. No, dobre, tak mňa teda zaujíma, či tu vzadu vlastne nie len svokra, a ty máš digitálnu familiu? Ľudí bez ručičiek, bez nožičiek? Kam sa tu chce kto posadiť, priateľu? Uzkonohy. Takže áno, môžeš zobrať 5 kufrov a v druhom aute pôjdu na výlet tí ďalší traja. Dobre, ale stále môžem ten jeden vybrať. A tak či tak budem mať viacej priestoru ako ty. Čiže... Áno, mám veľmi šikovne vyriešené isofixy, takže ak teda dojde na to ukladanie sedačiek, detských dovnútra, tak pre mňa to bude, aha, na rozdiel tých tvojich zipsikov, úplná malinovka. Veď sa pozri. Keďže s uhlom otvorenia dverí som v oboch autách veľmi spokojný, prichádza ďalšia moja tradičná obľúbená disciplína, odkedy som tato, že jednu z azda najbezpečnejších detských sedačiek, ktorá sa dá otočiť aj v protismere jazdy a preto je taká robustná, sa budem snažiť do tých aut dostať. Mimochodom, sedačka je nastavená nie na mňa, ale na Miša, ktorý má 180 cm a bez toho, aby som ju posunul, som sa za seba so sedačkou dostal, čo sa teda zďaleka nedarí v každom aute. Tuto musím urobiť jednu vec. Nerobíte to často síce, ale musím rozipsovať tie isofixy a zároveň si všímam, že tie skoby na uchytenie bezpečnostných pásov sa v Nissane dajú krásne schovať do sedadla. Nebudú vás omínať. Tu odporne trčia do priestoru. Poďme na to. No, v zásade asi rovnaké. Keď už sa Maroš dopotil s detskou sedačkou, tak si ukážeme, aký je priestor v autách. Teraz sedíme v Renaulte a je tu naozaj na kolená dostatok priestoru, zhruba asi tak 5 cm. Na nohy takisto ich si mám kde odložiť. Mám tu dve USB porty na nabíjanie, čiže ani tí pasažieri vzadu nebudú nejak trpieť. Tak už sedím v Marošovom džuku, čiže vidíte, že to miesto tu je... pocitovo niečo menšie, minimálne na kolená a hlavne to sedlo je nastavené na mňa, určite na Maroša, pretože za Maroša si sa ne úplne každý. A inak mám pocit, že tie sedačky sú tu také vyššie, že mám pocit, že sedím na tej sedačke a nie v nej. A celkom mi tu vadí, že sa tento lesklý plast na mňa odráža a zároveň, keď tu budete voziť deti, tak bude celý docapaný, čo tiež nebude pekné. A zároveň tie zadné okna sú ešte menšie ako v prípade Capturu, čiže je tu naozaj tma. Čiže deťom sa tu vzadu nebude určite páčiť. Tak, a teraz vôbec poprvýkrát sedím v džuku za volantom a musím povedať, že ten prvý dojem je naozaj dobrý, že tá auto pôsobí veľmi hodnotne, no keď už sa začne tých vecí chytať, tak sú tu tie lacnejšie plasty a ja myslím, že o niečo horšie spracovaný ako Renault. Ale nebudem týmto zdržovať, to si Maroš dokumentuje sám. Poďme sa pozrieť na infotainment, ktorý ja mám tak rád. A vymyslel som si takú výzvu, že ako rýchlo dokáže navigácia načítať trasu. Tak teda, dajme si, že Kamenné námestie. Takže hľadať bod. Kamenné. Na. Nájde niečo? Nenájde. Tatra banka, Tesco. Kamenné námestie. Máme to tu, skrátke. A, štart. A ideme. Dobre. To bolo pomerne rýchle.
ale treba otvorene priznať, že tá grafika celej tej navigácie je ešte stále ako z roku 2005, jednoducho toto je fakt dnes už veľké retro. Tak už sedíme v Renaulte Captur, ktorý je od prvého pohľadu tak trochu nudnejší, to nazvime. Nemáme to také tie farebné výstrelky pre deti, ako má Maroš, ale môžeme, je to až 15 rôznych kombinácií. Poďme sa ale zameriať na tento obrovský 9,3 palcový displej infotainmentu a opäť si otestujme teda, že ako rýchlo načíta trasu na Kamenné námestie. Tak začíname teda z toho úvodného menu. Tu sa prepneme do navigácie. Tu nemám tú rýchlu voľbu. Menu navigácie, nájsť adresu. Ježiš, to musím takto. Počkaj, čiže mesto... Bratislava. Ulica. Už tu máme centrum mesta, ale tak nebudeme podvádzať. Nie. Ach, teraz sa to zrušilo úplne. Toto je chyba toho, že občas to reaguje až príliš rýchlo. No, dobre, poďme. Kamenné námestie, toto máme. Spustiť. A trošku, trvá mu to dlhšie o niečo, ako v prípade Nissanu. A celko trošku to ovládanie bolo také viacej rozhádzané. Nissan mal tú výhodu, že už pri prvom zapnutí tam máte okamžite tú možnosť nájsť nový cieľ, čiže to je niečo, v čom vyhráva. Avšak to zobrazenie tej navigácie je tu nie príliš, ale o niečo krajšie. Hlavne tomu pomáha ten smartfónový tvar celého toho displeju a hlavne aj tak väčšina z nás asi využije služby Android Auto alebo Apple CarPlay. A dokonca na rozdiel od Maroša, ja to mám až dva USB porty, čiže nebude trpieť ani spolujazdec. Ja som si všimol, že ty máš na tomto obuté 19-ky. No, nie som tým nadšený, aj keď ono to vyzerá výborne. Si predstav, že to môže mať iba 16, 17 alebo 19 palcové disky. A tiež si myslím, že nie sú úplne najvhodnejšie. No, a ja ti teraz dokážem, že ako moc by to mohlo byť nepohodlné. Toto si daj prosím ťa medzi nohy, tento pohárik s vodou. No, teda, že nepohodlné to aj je. A prejdeme to v 25-ke tento retarder, dobre? No, 25 je, súhlasím, to je také tempo tak, pre... Tak, pozor. Opa! Á, ďakujem, tak to si mi pomohol. A nedúb do brzdy do toho. Nedúpem, toto máš úplné prúženie auta. A ešte jeden si dáme, hej. Čiže 25-ka, to je asi také tempo, ktoré by som... A teraz si mi dodal cez kanál, kamaráde. Toto tak. Si fakt pobabral, toto nie je fair. Teraz retarder. Čiže ty máš zobrať rovnako. Teraz retarder. Boom. Aha, a opäť. Si sa počúral. Ti teda ďakujem. Ten komfort toho pruženia by som si tu na tých 18-kách vedel predstaviť podstatne lepší a pritom tu nie sú žiadne super galovsky, lebo je tu 225 45 19, hej, nie 35 alebo tak, ako to mám na M3 napríklad. Nič, poďme si toto isté porovnať. No, lebo ja mám práve tie 18-ky, tak ti ukážem, že ja ostanem úplne suchý. No, tak to ešte uvidíme. Nie len, že máš 18-ky, ale máš aj podstatne väčšiu porciu pneumatiky, nie? Tvoje rozmery áno, sú... Áno, 2,15, 5,5, 18. Ja už aj keď ideme po tej istej ulici, cítim, že ten komfort je na vyššej úrovni. Je to mekšie to auto a na tých 18-kách to nijako zásadne horšie voči tým 19-kám, ktoré sú veľmi imidžové nevyzerá. Takže prvý retarder, buď pripravený, idem na to tempom 25. OK, trošku. Rozjala sa trošku. Teraz ti tam dám ten kanálik, ktorý si mi takisto doprial. No, poď. To je dosť rozkývané. Dobre, dobre. Ale ty tým trasieš teraz, čo večer? Netrasiem, to sa to razí proste. To sa stojíme v krči, vieš, sedieť. A teraz sa nevyliavo. Čiže tento posledný, tento rozhodol. Mám podstatne viac mokré nohavice ako ty a hlavne vylialo sa podstatne menej, čo je jasné. Auto je komfortnejšie. Bodka. Ďalší sa máme za ďalšiu skúšku. Prečo stojíme na pumpe? Lebo už musím tankovať. Jak to? Koľko ti to žere? No, jazdu na spotrebu sme dali za 6,1, lenže ten dlhodobý priemer v meste sa vyšplhal tak na 7.
Čiže s tým, no ja že mám... ja už som spravil 500 km, tak... Á, tu je ten pes zakopaný, lebo ja som na jazde na spotrebu šupov za 6,3, čo je veľmi príjemné, aj keď mám o tretinu menej motora, ale ja môžem dojsť ešte nejakých 420 km a 250 som urobil. Čiže ak to tak nahrubo dobre zrátam, tak ja môžem urobiť na mojom aute pri troche snahy 700 km so 46 litrovou nádržou. Ty máš koľko? Nepamätám si, no ja mám 48 litrovú nádrž, ale... A urobíš ale necelých 700, možno 650. Áno, ale uvidíme, jak sa tebe bude znižovať ten dojazd, keď začneme jazdiť športovejšie alebo v zápka. Vieš, to športovejšie by si chcel. To je veľký rozdiel, však. Počkaj. No dobre. Mišo, tak si to zhrňme. Mám podstatne krajšie auto, podstatne lacnejšie auto a oveľa krajšie, kratšie meno. Joke? Tak, a? Nissan joke. Hej. Tak to nie, však celé tvoje dnešné vystúpenie je jeden veľký vtip. Ja mám variabilnejší kufor, pohodlnejší podvozok a ešte aj pasažieri vzadu majú väčší pohodlý u mňa. No, práve na ten podvozok by som rád nadviazal, pretože toto auto má jednu zaujímavosť a to je Nissan Trace Control. Systém, ktorý ti pomáha prechádzať zákruty. A naozaj to nie je len na papieri a marketing, ja to fakt cítim, veľmi sa mi páči, ako to auto dokáže držať stopu, ako to funguje. Máš 113 kW? Nie, ja mám 86, ale mám šikovnejšie ruky. No, tak to si pozriem. Mišo, takže toľko, čo sa pohneš, spustím stopky, nesmieš ísť zo svojho jazdného pruhu, takže no, žiadne sekanie, skracovanie. Zapínam režim šport. No, tak nech sa ti páči, urob čo chceš a teda, ak si pripravený, tak. Čo sa pohneš, spúšťam to. Ako vidíte, jazdíme na novom, ešte neotvorenom úseku cesty. No, tak ti ukážem, čo to je 155 koní a 270 Nm. Tak poďme. No, ten štart je trochu taký kostrbatý. Kokso, 38 koní má chalan navyše, tak kdeže? To som si na seba asi upliekol. Riadny problém. Fakt je to tak viac komfortne naladené. Toto neseknúť príliš dobré. Poď, pozdvíjaj sa, však máš ten výkon. Dobre, tuto tie brzdy, kde je ten kužel, tu je, dobre, brzdíme. Tu je aj trochu šotoliny. Fajn. Toto nemám rád. Tesne. Dobre, poď, kick down. Poď. Aj prešmykli kolesa. Dobre, poď. Ideme, musíme ho dať, toto neexistuje, aby niečo vôbec vyhral dnes. Dobre, smerovku podvedome, skvelé. Opatrne, dobre, tam tu trošku šmyklo. Inak stabilizácia, ani len trakčná kontrola sa tu nedá nejakým spôsobom zmeniť jej nastavenie, čiže... Tu už ide do cieľa. Teraz nám podržala dobre sme cieľi. Fú. No, čas je 1.05.5. Ale adrenalín to bol slušný. Ťažko povedať, či dobre, či zlé, prosto... Aj, no uvidíme, čo dokáže vyčervať Maroš. Uvidíme, no. Teraz idem jazdiť ja. Inak všimli ste si? Najvýkonnejší kaptúr vzadu, bobnové brzdy. Ale už sa venujeme mojej jazde, fakt to dobre drží, som veľmi príjemne prekvapený. Ó, len to tu neprepísknúť, je to taký skôr slalom, povedal by som, aj keď bez kuželiek. Nesmiem ísť z mojej jazdnej stopy. Bože, chýbajú tu tie newtonmetre, mám ich síce vo Verbuste 200, ťažko povedať, či v tejto vysokej teplote mám k dispozícii naozaj plný výkon motora, keďže moje auto nemôže mať 9,8 palivo. Máme 30 sekúnd a je Maroš v polovici trasy. Tu som dostal trošku šmík, obmedzilo ma to.
Veľa šotoliny tu je, veľa. Vidieť, aj odtiaľ to je vidieť, ako sa tomu autu nechce jednoducho do kopca ísť. Neprebrzdiť to, ale zase nepodbrzdiť. Fú, dobre. Poďme, poďme. No najviac mi tu chýba ten motor. Jeden valec. 40 koní. To by bolo super. Keby mám. Mišo sa usmieval v starte. A v cieli zároveň vlastne. To som veľmi zvedavý, čo mi teraz povie. Ako? 1.064. Čiže... Čože? Alex, ak nás počuješ, ideme ešte raz, lebo Mišo mi neverí. Si tam? Sledujeme. Hej, Mišo mi neverí, lebo som mu dal menej ako sekundu rozdiel. Takže ideme znova, ak môžeme. Áno, u mňa môžete. Tak fajn. Dobre. Keď sa pohnem, hej? Okay. Čiže nafúknem si to cez tú brzdu. Poďme. Bože, Mišo, ty si ťažký strašne, však to vôbec nejde. To vôbec nejde teraz. To šlo úplne lepšie, to auto. Čo si? Ale je cítiť, že je tvrdšie. Cítiť hlavne, že to nemá kruton metre. Poďme, poďme, poďme! No, na týchto brzdách si istejší. Tam je cítiť, že ty máš tie kotúčové aj vzadu. No toto nebolo dobre, lebo tu si tá trakčná pýtala, hocičo! Nová preliačina je v podlahe, ďaká mne na tejto verzie. Za chvíľu, že jak Flintstone, no na toto som zvedavý. Tak sleduj, sleduj. No, tak ty si bol mnoho dôraznejší, ok, už vidím, kde som na teba stratil. Čo, ale nesekol som to? Nie, nie, iba hovorím, že nabrzdá, takže viac je to má auto veríš, to je asi aj tá výhoda. Aký máme čas, sleduj to, ja ti poviem, kedy je cieľ, teraz to možno nevidíš, dobre? No. Teraz! Tak istý. 1.06.40. Ty máš pobabrané digitálky, poďme. Ja, teraz mi povedia ľudia, že no, mali zmarože na kaptúre, aby sme zistili, koľko to auto dokáže. Z kaptúra som dokázal vyžmýkať 1.03.5, teda o 2 sekundy lepší čas ako Mišo. Ale tieto preteky v podstate prehral, pretože on bojoval za kaptúr a ja za džuk. A rozdiel bol menej ako 1 sekunda, čo na 40-koňový deficit je skvelý výsledok. Aj keď trochu natesno, ale do dverí zmestím 2-litrovú fľašu. A to je výborné. Špeciálne v lete, keď potrebujete dodržiavať pitný režim. Každopádne, teraz keď sme tu sami, budem skutočne úprimný. Samozrejme, Mišovi som niektoré negatíva, ktoré som na toto auto zistil, nechcel povedať nahlas, ale vám ich prezradím. Aj keď si stále myslím, že Juke je lepšie auto z tejto dvojice. A to minimálne tým, že je zásadne lacnejší. Cena na úvod od 17 tisíc ani úplne neplatí, pretože v akcii ho majú teraz už od 15 tisíc. No, tie úplne základné verzie radšej nespomínam. Myslím si, že Juke si zaslúži niektorú z tých vyšších šiestich výbav. No, mrzí ma veľmi, že v tých dvoch najvyšších, ktorých podľa mňa dáva stále veľký zmysel, pretože tá cena je veľmi príjemná na to, čo všetko v aute dostanete, sa kombinuje len s bláznivými 19-palcovými diskami kolies a tým pádom veľmi trpí komfortom to auto. Druhá vec, nie som úplne nadšený z tých predných sedadiel. Akokoľvek funky vyzerajú, sú výborné, dvojfarebné, po celý čas so slúchadkami, pretože vďaka tomuto audiosystému Bose máte 8 reproduktorov a veľmi slušný priestorový zvuk, i keď na poriadne prémiové audiosystémy sa toto stále nechytá. Vadí mi napríklad, že v roku 2020 príde auto, ktoré má len veľmi jednoduché funkcie, čo sa týka svetiel. To znamená, jediná základná funkcia tu je k dispozícii a to je len prepínanie diaľkových a stretávacích. Nič iné nedostanete. A celkovo sa dá povedať, že svetla svietia podpriemerne, čo ma mrzí, špeciálne pre autá, ktoré v takomto čase s takouto výbavou a pokrokovými technológiami, čo sa týka konektivity alebo jazdných asistentov, už v podstate v ničom nezaostávajú za autami, ktoré pred 3-5 rokmi predstavovali vrchol ponuky. Mimoriadne bezpečné samozrejme, čo deklaruje aj výsledok v Euro NCAP hodnotení. A pritom stále je vidno tie rozdiely voči tomu Capturu napríklad, ktorý je ale teda zásadne drahší v tej top výbave. Predstavte si, že rovnako ako prvá generácia Nissan Juke, ani tento nemá vzadu výduchy vetrania,
alebo teda kúrenia pre nohy. A dokonca ani tuto uprostred. Čiže tým ľuďom vzadu doslova sa zastaví vzduch. Budú trpieť na nedostatok čerstvosti, ale aj tepla. Sú tu aj niektoré slepé prieduchy a výduchy, takže to auto trošku športovejšie vyzerá, než ním v skutočnosti je. No najviac ma snáď mrzí tá paleta motorov. Alebo motorov? Jediného jedného motora. A dve rôzne prevodovky. Takže ja osobne by som volil určite tento dvojspojkový automat EDCčko. Je to dlhé roky overená, vyskúšaná prevodovka. A toto je veľmi slušná kombinácia. Interiér, ktorý je naozaj veľmi solidný. Ja som nadšený nielen tými farbami, ale aj tými materiálmi a tými tvarmi. Môžete ho mať takto s oranžovou, modrou alebo bielou, ale ja by som určite preferoval radšej alkantarové sedačky, pretože týchto kožených som sa teraz už niekoľkokrát spotil. Ja nie som veľkým nadšencom a fanúšikom kožených sedadiel. Keď sa vrátim k tej automatickej prevodovke, tak radí veľmi rýchlo. Pri 130-ke si drží 2250 otáčok, čo je veľmi slušná hodnota. Avšak pri rozbehoch skrižovatiek občas dokáže veľmi nepríjemne nakopnúť. Nedieje sa to stále, ale občas sa to stane. Ďalším takým mínusom je aj e-shifter, ktorý mi jednoducho som ho za celý ten týždeň asi nedokázal pochopiť. Jednoducho, častokrát sa mi stalo, že ten stupeň, ktorý som chcel zaradiť a myslel som si, že som ho zaradil, som tam jednoducho nemal. Pohol som sa ďalej dopredu alebo ďalej dozadu. Čiže toto bola taká vec, ktorú som niekoľkokrát počastoval tými veľmi expresívnymi citoslovcami. Ďalej tu máme ten vertikálny displej infotainmentu, ktorý sa mne osobne veľmi páči, pretože hlavne v tom zobrazení Apple CarPlay doslova pripomína iPad. Čo je však takým minusom, je volenie režimov, ktoré keď aktivujete, tak ich musíte kliknúť a ešte sa aj ďalším klikom vráti naspäť a zabere vám to celú obrazovku, čo je takisto tak trochu otravné. Ďalej si určite priplatíte za 360 stupňový kamerový pohľad okolo auta, ktorý má veľmi slušné rozlíšenie, lebo to zadné okno je naozaj veľmi malé. Ale keď si to tak celé zoberiem, tak aj tá kvalita interiéru je obrovský pokrok oproti predchodcovi a vlastne tu nájdeme samé mekčené plasty až na madlo dverí, ktoré je vyhotovené presne tým najlacnejším plastom, ktorý vydáva ten nepríjemný zvuk, keď sa ho dotýkate. A takisto tu chýba aj držadlo pre spolujazdca. Inak sa dá povedať, že pri Renaulte Captur prevažujú plusy mínusy. Teda až na tú achillovú petu, za ktorú sa mi Maroš toľko smeje, ktorou je cena. Áno, 28 330 je skutočne poriadny balík peňazí. Lenže táto verzia začína už od 22 600 s týmto rovnakým motorom a takisto je to tá najvyššia výbava Intense, čiže aj tá výbava je pomerne bohatá. Vlastne v celom tom rozsiahlom zozname príplatkov nám chýbajú jedine 10,25 palcové full digitálne budíky. Inak je tu v zásade všetko. Toto cenu poriadne nafúklo. Lenže ono v konečnom výsledku si tieto dve autá ani tak moc nekonkurujú vlastne. Každé má svojich zákazníkov. Nissan Juke je štýlové vozenie pre dvojicu. Také plnohodnotné auto do rodiny to nie je. Naopak, Renault Captur je ten štýlový Francúz, ktorý si zachováva nielen ten štýl, ale aj tú každodennú použiteľnosť a v pohode zvládne rodinu aj s dvomi deťmi. Ďakujem, že ste si nás pozreli a vidíme sa na budúce.